Príjemný, pekný deň všetkým pri monitoroch vašich počítačov. V úvodnom vystúpení sme mali možnosť vidieť úžasnú Janu Kirchner online spojenú ešte úžasnejším telescom umeleckým Janoška Ensemble. Vidieť, a toto je dôkaz naozaj veľmi konkrétny, že aj v umenie a veda sa nezaobíde bez vedy a techniky. Konkrétne nakoniec aj to, že teraz v čase pandémie máme možnosť sa spolu vidieť a rozprávať, diskutovať a otvoriť týždeň vedy a techniky, je výdobytok vedecko-technického pokroku. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Som Jan Nemec, Asociácie pre mládež, vedu a techniku, krátke AMAVE. Budem vás prevádzať otvorením týždňa vedy a techniky na Slovensku a súčasne aj s otvorením festivalu vedy a techniky a MAVET. V tomto ročníku už je to 23. krát v tomto roku. Dovoľte, aby som privítal a predstavil našich vzácnych hostí, s ktorými budeme diskutovať. Vítam štátneho tajomníka Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, pána Ľudovita Paulisa. Pekný dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Ďalej vítam predsedu Slovenskej akadémie vied, pána Pavla Šajgalika. Pekné predpoludne. Pekný deň, pán profesor. Ďalej vítam zástupcu akademickej obce, dekana prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského, pána Petra Fedora. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. A generálneho riaditeľa Centra vedecko-technických informácií, ktoré vlastne je organizátorom Týždňa vedy a techniky, pána generálneho riaditeľa Jana Kyseloviča. Pekný deň, pán profesor. Ďakujem a všetkým želám pekný deň. Ďalej vítam generálneho riaditeľa Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, pána Petra Blaškoviča. Pekný deň. Idem prajem všetkým. Pozdravujem. Ďakujeme. Neoddeliteľnou súčasťou Týždňa vedy a techniky už dlhé roky je zastúpenie slovenských elektrární a ja vítam Miroslava Šarišského. Pekný deň. Dobrý deň. Ďakujeme, trošku neskorene, ale predsaj. No a v neposlednom rade samozrejme jedného zo spoluorganizátorov, zástupcu a predsedu Asociácie pre mládež, vedu a techniku AMAVET, pána Jozefa Ristveja. Pekný deň, pán profesor. Príjemný dobrý deň všetkým, ahojte. Ďakujem, hostia sú predstavení. A dovolte mi teraz dať takú konkrétnu otázku, krátku, ale myslím si, že odpoveď sa nedá vtesnať do krátkej odpovede, i keď som žiadal od našich hostí, aby to tak urobili. Akým spôsobom zabezpečiť na Slovensku, aby veda a výskum sa stali hybnou silou slovenskej ekonomiky a súčasne ako zvýšiť záujem o štúdium prírodovedných a technických smerov na Slovensku? Začnem tam, kde som skončil. Pán profesor Ristvej, predseda AMAVET, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Podľa môjho názoru budúcnosťou v tomto zmysle sú pre nás mladí ľudia a je našou zodpovednosťou vzbudiť v nich záujem o techniku a prírodovedné predmety. Práve náš festival vedy a techniky AMAVETu je v tomto snažení jedinečnou príležitosťou pre motiváciu mladých, budúcich vedcov na rozvoj ich záujmu a otvorenie nových obzorov v tomto nekonečnom a úžasnom príbehu. Dôležitý je však aj celospoločenský záujem a širokospektrálna podpora v tomto snažení, bez ktorej to nepôjde. A preto sme tento týždeň tu a ja vám ďakujem za túto podporu. Ja len doplním, že o niekoľko desiatok minút štátny tajomník ministerstva školstva, pán Pavlis, otvorí týždeň vedy a techniky na Slovensku a súčasne s ním už 23. ročník festivalu vedy a techniky a AMAVET. Je to súťaž najlepších vedcov z celého Slovenska, ktorí postúpili na celoslovenské finále. A môžete to sledovať hneď po skončení
tohto otvorenia od 11. dnes celý deň na tomto istom linku. Zajtra bude k tomu vlastne aj slávnostné vyhodnotenie výsledkov, ktoré začne na tomto linku od 11. hodiny. Myslím si, že mnohí, čo už dnes ste vo funkciách, nebývalo to zvykom, ale dnes víťazi Festivalu vedy a techniky dostávajú naozaj veľmi zaujímavé a jedinečné ceny, pretože postupujú na mnohé prestížne súťaže do celého sveta, či už do Moskvy, Spojených štátov amerických, do Číny, budúci rok do Mexika, do Bruselu a samozrejme zúčastňujú sa aj na mnohých ďalších súťažiach vo svete a v Európe. Toľko zatiaľ k tým najvyšším aktivitám. Ja potom ešte spomeniem konferenciu o popularizácii vedy a techniky, ktorá bude v stredu. Ale aby sme pokračovali v odpovediach na otázku, ako teda môže veda a výskum na Slovensku sa stať hybnou silou ekonomiky, poprosím pána Miroslava Šarišského. Nech sa páči. Poprosím zvuk, mikrofón, ešte raz. Ja si myslím, že o tejto téme potrebujeme hovoriť podstatne viac, než o nej hovoríme dnes. Potrebujeme organizovať akcie, ako sú Týždne vedy a techniky alebo Festival vedy a techniky pravidelne počas celého roka. Mali by sme na výchovu mladých vedcov a technikov naozaj klásť obrovský dôraz. Mala by sa do toho zapájať súkromná sféra, priemysel a samozrejme štát v maximálnej možnej miere, lebo len takýmto sústredeným úsilím, ukazovaním pozitívnych prípadov a podporou mladých vedcov dokážeme to, aby sa z našej ekonomiky stala naozaj konkurencieschopná, výkonná ekonomika a spoločnosť. Takže teraz som ja zabudol mikrofón. Ďakujem veľmi pekne. Čiže synergia naozaj všetkých zainteresovaných. Poprosím teraz generálneho riaditeľa Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, pána Blaškoviča. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa skôr vyjadrím k tej druhej časti tej myšlienky, a to je, ako sa zvýšiť záujem o to, aby ľudia, mladí ľudia išli študovať a prírodné vedy a zaujímali sa o tento segment. Ja vidím taký základný problém alebo základnú vec, ktorú treba vyriešiť v tom, aby videli aj a mali víziu pokračovania. To znamená, vedeli, že to nie je len o tom štúdiu, ale aj po ukončení toho štúdia tie inovácie, tú novosť, to, čo nadobudli počas toho štúdia, skutočne a budú vedieť aj zhodnotiť a budú sa tým schopní aj živiť a urobiť to v praktickom a živiť sa tým praktickom živote. A ja si myslím, že toto je veľmi, veľmi dôležité, je v tomto mať vzory. To znamená, mladí ľudia potrebujú mať vzory a vzory zo Slovenska sú mnoho motivujúcejšie ako len zo zahraničia, v zahraničí tie vzory sú. To znamená, pre mňa zvýšenie záujmu je taká podpora spoločnosti a štátu, aby sme vychovávali, aby sme tu mali úspešných inovátorov a vedcov, ktorí budú vzorom pre tých mladých ľudí, aby sa venovali či už štúdiu, ale aj samotným inováciám, ale aj následne tomu, čo študovali a nekončili nám, možno povedem, vedci ako právnici alebo obchodní zástupcovia. No, ďakujem za váš názor. Ja si myslím, že tých vzorov máme už dnes na Slovensku. Nakoniec situácia s pandémiou nám ukázala nám mnohých vecov, povieme si o tom aj neskôr, a najmä tú synergiu, ktorú ste spomenuli. Takže poprosím ďalej pána profesora Kyseloviča, generálneho riaditeľa Centra vedecko-technických informácií. Nech sa páči. Mikrofón. Pán profesor Kyselovič, mikrofón. Mám ho zapnutý. Takže priznám sa, že na túto ťažkú otázku viem odpovedať jedine, že neviem, ako skutočne zabezpečiť. Slovičko zabezpečiť je veľmi ťažké slovičko a také veľké úlohy, ako je hybná sila ekonomiky, aby bola veda technika. Zabezpečiť vyšší záujem študentov je veľmi ťažká otázka. Myslím, že nikto nevie na ňu jednoducho odpovedať.
a je to len obrovské množstvo malých každodenných krokov, ktoré musia vykonovať každý ten, kto je zodpovedný za vedu výskum. Či už to už politici, učitelia, alebo také ako sme my, ľudia, ktorí zabezpečujú fungovanie tohto systému. Je to skutočne veľmi ťažká úloha, vyžaduje dlhoročný beh na dlhé trate a veľmi detailne rozanalyzovať každú jednu oblasť, aby sa urobil progres v každej jednej otázke tohto problému a tak mohol pokračovať alebo synergicky pokračovať posun v týchto oblastiach. Srdečná vďaka, ďakujem pekne, pán profesor. Poprosím profesora Fedora, dekana prírodovedeckej fakulty. Ďakujem pekne. No, ja sa domnievam, že kľúčom k úspechu je obyčajné zrkadlo. Zrkadlo, ktoré si postavíme pred seba, ktoré nám ako krajine bez hnevu a predpojatosti sine ira et studio nahlas zakričí, že sme vlastne takí ako všetci ostatní vo vyspelom svete. Že aj my máme pre talentovaných študentov atraktívne špičkové inštitúcie so svetovými renovovanými osobnosťami, ktorým je ale nutné utvárať svetové podmienky na plodnú prácu. Ale rovnako, ako všade inde vo svete, možno u nás trošku aj viac, pochováva kvalitu podpriemerný balast tých takých pseudovedeckých inštitúcií, ktoré odpudzujú talenty ďaleko do zahraničia. Takže kľúčom je nastaviť si zrkadlo a podporiť naozaj tých najlepších. Ďakujem pekne. Takže pozrieme sa do zrkadla. Nakoniec máme možnosť teraz do monitorov sa pozrieť. Ale vážne, aj keď sme malá krajina, naozaj máme veľkých vedcov, ktorí pôsobia v atraktívnych vedeckých inštitúciách. Chyba je, teda, ako ste povedali, v nejakom spriemerovaní tých, ktorí majú prívlastok vzdelávacia inštitúcia. Ďakujem. Posunieme otázku. Ďalej poprosím profesora Šajgalika, predsedu Slovenskej akadémie vied. Vy to asi vidíte zo všetkých uhlov ako predseda tejto inštitúcie. Nech sa páči. Súhlasím aj s pánom Kyselovičom, že je to ťažká otázka. Ja by som to otočil naopak. A podľa mňa to je asi kľúčové, pretože základná ľudská vlastnosť je prežiť dobrý a plnohodnotný život. Pre každého to znamená niečo iné, ale celkom iste to znamená aj mať istú životnú úroveň. A pokiaľ sa nám ako spoločnosti podarí ľudí presvedčiť, že sa budú mať dobre iba vtedy, keď naša spoločnosť bude oveľa viacej investovať do vedy a tá veda sa bude spätne odrázať v inováciách a v tom všetkom, čo hovoríme, tak každý sa chce mať dobre a ľudia sa prestanú báť, že matematika je ťažká, prestanú sa báť, že biológia je komplikovaná a prestanú sa hovoriť o tom, že chémia škodí životnému prostrediu. Z môjho pohľadu treba to otočiť, lebo prosperitu na svete naozaj dokážeme zabezpečiť iba tým, že investujeme do vedy. Ja veľmi rád a často hovorím, keď sa pozrieme na výdavky do vedy z pohľadu, povedzme, HDP, tak ukazuje sa, že bohaté krajiny dávajú najviac do vedy. A ja na toto hovorím, že oni dávajú do vedy najviac peňazí nie preto, že sú bohaté, ale sú bohaté preto, lebo najviac dávajú do vedy. A to by mal byť aj obraz Slovenska. Výborne. Možno ste nahrali na smeč ďalšiemu siedmému nášmu hosťovi, štátnemu tajomníkovi Ministerstva vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, pánu Pavlisovi. Bola to tak trošku aj na vás smerovaná odpoveď, čiže tých peňazí samozrejme nie vždy nazvíš, ale naozaj bez peňazí by sme možno ani teraz pri týchto monitoroch, keby sme nemali ich, už len zo súkromného života, keď si povieme, nemali na to, aby sme si mohli kúpiť, tak sa do ničoho nevieme pozerať a nemôžeme komunikovať. Takže naozaj je to asi od toho, aké investície dá štátny rozpočet na vedu a výskum. Nech sa páči, pán Pavlis. Dobrý deň, no áno, toto je určite dôležité. To je možno aj jeden z tých kľúčových parametrov, ktoré môže tomu pomôcť, aby výskum, vývoj, veda a technika boli hybnou silou ekonomiky, aby prilákali tých ľudí. Ale to takto nespravíme nejak lusknutím prsta, máhom čarovného prútika. Tie peniaze sami o sebe nestačia a nepôjde to ani z roka na rok.
okrem teda tých peňazí bude na to treba aj nejakú tú námahu a drinu, budeme na to musieť pracovať, tvrdo pracovať najbližších tak 5-10 rokov, aby sme to niekam posunuli. A to všetci, my na ministerstve, aj na akadémii vied, aj na vysokých školách, aj na stredných a základných školách a hlavne teda v tom nastavení spoločnosti. A práve tu si myslím, že ako už bolo spomenuté, dôležité sú tie vzory, ktoré nám môžu pomôcť. Nejaké osobnosti, vedy a techniky, niektoré sme spoznali ešte v apríli, v máji ako vedcov roka, alebo niektoré minulý týždeň ako ESET Science Awards. A ďalšie osobnosti spoznáme tento týždeň ako osobnosti vedy a techniky, či už tých víťazov, alebo tých finalistov, alebo možno nejakých ďalších takých ťahuňov poznáme z médií, alebo aj z osobnej skúsenosti. No a tá je asi najlepšia a práve Festival vedy a techniky môže takúto skúsenosť sprostredkovať prostredníctvom nejakého bezprostredného kontaktu, síce tento rok bude taký virtuálny, ukázať, že veda a technika majú význam, dajú sa robiť na Slovensku, dajú sa robiť na veľmi dobrej úrovni a najmä to, že tá veda, že to je vlastne veľká zábava. Ďakujem pekne. Kým budeme pokračovať v diskusii, poprosím vás, pán štátny tajomník, o oficiálne otvorenie Týždňa vedy a techniky a Festivalu vedy a techniky a Hamalec. Nech sa páči. Tak, vážení kolegovia, vážení prihlásení, vidím tu množstvo účastníkov a ako bolo spomenuté, pravdepodobne ich je ešte viacej, lebo za každým počítačom sa môže teda skrývať viacej tých účastníkov. Veľmi vás tu vítam a som rád, že ste si našli čas, pripojili sa a týmto by som rád otvoril toto zaujímavé podujatie a teším sa na to, čo všetkým prinesie aj mne, aj vám ostatným. Srdečná vďaka, ďakujem pekne. Možno nadviažem na dekana pána Fedora, ktorý poukázal, že aj my máme pre talentovaných študentov atraktívne špičkové inštitúcie, kde naozaj sú renomovaní vedci. Sám ste úvode upozornili na to, ako vzor sú nám práve tieto osobnosti. Uvažujete vniesť do súčasného priemerovaného, dovolím si až také slovo použiť, hodnotenia zmenu a akú? Môžem ja? Áno, bola to otázka na pána štátneho tajomníka, ale samozrejme, pán predseda, nech sa páči. Slovo, len som myslel, že... No. OK, tak budem hovoriť. Ja ospravedlňujem sa, že som do toho vstúpil. Podľa mňa, my sme na akadémii si urobili takú štatistiku našich výstupov pri financovaní, ktoré máme. Opäť sa vraciam k financovaniu. Samozrejme súhlasím s pánom štátnym tajomníkom, že to nie je jediný nástroj. Treba mať aj nadkritické množstvo vedeckých pracovníkov a tak ďalej. A keď sme si urobili túto štatistiku, tak sme zistili, že v priemere, to znamená počty publikácií, ktoré sú v prvom, druhom kvartále, počty citácií, v podstate sa veľmi Slovenská akadémia vie do okolitých štátov, ako sú Rakúsko, Maďarsko, Česká republika, dokonca Fínsko, až tak veľmi neodlišuje. Ale v tom, čom sa odlišujeme, sú tie špičkové publikácie, špičkové projekty, a vlastne nám z toho vyšlo, že s tým priemerným až podpriemerným financovaním naozaj na tú prvú ligu, na tú najvyššiu ligu nemáme. A keď sa tak stane, tak sú to ojedinelé prípady. A my vlastne potrebujeme sa dostať, a súhlasím aj s pánom profesorom Fedorom, že sa musíme pozrieť do zrkadla a musíme hľadať tie absolútne osobnosti vedy a my sme mali vytvoriť systém ich podpory. A podľa mňa bez excelentnosti sa naozaj do tej svetovej extraligy veľmi ťažko dostaneme. Čiže môj názor je taký, jak som povedal. Musíme nájsť prostriedky na vyhľadávanie
špičkových vedeckých pracovníkov, špičkové vedecké týmy, špičkových učiteľov, pochopiteľne. Bez toho to nejde. A pokiaľ takýto systém budeme mať a budeme mať aj vymyslenú podporu týchto ľudí, tak potom máme šancu, ako povedal pán štátny, opäť 10 rokov sa pohnúť niekam iné. Zdá sa, že akadémia má v tom jasno. Asi sa bude treba pripraviť aj na konkrétne čísla a nejakú hierarchiu časovú. Ako pán štátny tajomník povedal, nedá sa to zo dňa na deň. Poprosím, pán štátny tajomník, uvažujete teda vniesť do súčasného priemerovaného hodnotenia nejakú zmenu? Prípadne povedzte, akú? Áno, my sme sa aj rozprávali, keby to bolo minulý týždeň na pôde akadémie, síce to bolo k inej téme, ale takisto sme sa dotkli hodnotenia tvorivej činnosti, to znamená, akým spôsobom to, čo vyprodukujú aj vedci na vysokých školách, aj na Akadémii akadémii vied, akým spôsobom ohodnotiť. A toto hodnotenie práve by sa malo posunúť smerom k identifikácii tých excelentných tímov. To znamená, že nejde o to celý ten priemer nejakým spôsobom dríhať, ale o to, aby naozaj sme podporovali to, že budú vznikať excelentné týmy a tie potom dokážu potiahnuť celú tú inštitúciu. A tá inštitúcia zase naopak, keď je dobrá, tak dokáže takéto excelentné týmy generovať. K tomu samozrejme bude treba tie financie a bude treba možno aj nejaké organizačné zmeny, lebo naozaj na to, aby vznikla nejaká excelencia, ktorá prerazí ten strop, tak musí sa dosiahnuť nejaká nadkritická masa, nejaké nadkritické sústredenie aj zdrojov, ale nie len finančných, ale aj ľudských a prístrojových. Takže a toto naozaj, toto je vec, ktorá má svoj vývoj a bude chvíľku trvať, ale na tomto chceme pracovať. Ďakujem pekne. Ja som si objavil tento týždeň status na Facebooku pána Pavla Čekana. Z toho, teraz to tu nechcem rozoberať, ale v každom prípade mi tak vyplynulo, že niekedy stačí tie peniaze, aby sa točili vo vlastnej rodine, čiže vo vlastnom jednom štáte, nedávať ich niekde inde, pretože ak tu máme také kapacity, tak prečo nerozvinúť to, na čo už dnes oni napríklad pri riešení pandémie prišli. Ja teraz nechcem konkretizovať, ale niekedy sú to nielen priamo peniaze zobrať odniekal alebo ich naplánovať, ale dať ich slovenským vedcom, slovenským inštitúciám, o ktorých hovoríme spoločne. Myslím si, že sa na tom zhodneme, že máme naozaj špičkové vedecké pracoviska. Posuniem otázku na pána dekana. Keby ste mali čarovný prútik, čo by ste navrhli, aby ste toto zmenili? Najmä to nazeranie do zrkadla. Proste pomenovali ste, myslím si, veľmi konkrétne tie problémy, ktoré sú. A čo by ste vy na mieste pána štátneho tajomníka Pavlisa urobili? Podotknem len, že on vo svojom mladom veku má za sebou bohatú vedeckú minulosť. Určite bude počúvať pozorne. Ďakujem pekne. Ja to samozrejme nemôžem z nejakej vysokej exekutívy hodnotiť, ale poviem asi toľko. Pozrite sa, mnohí z nás majú skúsenosti s formovaním mladých, talentovaných ľudí v rámci stredoškolských olympiád. A ja tak každoročne na medzinárodných kolách diskutujem s mladými biológmi, ktorí sa vďaka svojmu talentu umiestňujú aj na tých medailových miestach. A o to trpkejšie potom neskôr vnímam, že takmer každý z nich preferuje štúdium prírodných vied na zahraničnej vysokej škole. A to so slovami, že Slovensko nie je schopné a nie je možno ani ochotné diferencovať tie univerzity na nejaké špičkové medzinárodne uznávané ako akýsi národný intelektuálny poklad, a veľmi často kompenzuje tú kvalitu vysokoškolského vzdelávania kvantitou vysokých škôl a ich absolventov. A je mi naozaj ľúto, keď na podpriemernej vysokej škole podotýkam vďaka európskym financiám moderne zrekonštruovanou budovou a jej infraštruktúrou prachom zapadajú drahé a ešte nevybalené prístroje, ktoré tam nikto nedokáže obsluhovať. Takže
z môjho pohľadu je kľúčová naozaj tá diferenciácia, o ktorých sa hovorí už aj na ministerstve školstva, čo ma veľmi, veľmi teší, na kvalitne, prednostne podporované univerzity a nekvalitné, často podpriemerné vysoké školy. Takže diferenciácia opätovne. Ďakujem pekne. Ja by som ešte nadviazal na generálneho riaditeľa Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, ktorý zdôraznil kreatívne myslenie v inováciách. Ako konkrétne Slovenská inovačná a energetická agentúra rozvíja a podporuje kreatívne myslenie? Tak my v zásade máme, máme pomerne úspešný projekt inovujme.sk pod takým pracovným názvom. V zásade je to nejaká, nejaká séria workshopov, najmä na stredných školách. Ja som sa na niektorých, teda na jednom konkrétne zúčastnil. Myslím si, že to je veľmi zaujímavý naozaj projekt, pretože takou skutočne veľmi atraktívnou formou pre tých stredoškolákov ukazuje nejakým spôsobom, ako kreatívne mysleť, ako pracovať s tými novými myšlienkami. Ale to, čo sa mne hlavne páči, a toto ja by som chcel veľmi zdôrazniť, že je tu mnoho názorov aj ako v rámci tej akademické obce a čo urobiť vo vede, vo výskume, ako vysoké školy možno nejakým spôsobom urobiť atraktívnejšie. Ale aj tá moja myšlienka, ktorú na začiatku som teda povedal a má teda na to náväznosť, je veľmi dôležité aj to, že tí ľudia musia vidieť, ja to hovorím teda aj z pohľadu toho, že v rámci možno tej skupiny som ako keby aj, je tu hospodárstvo, hej, lebo Slovenská inovačná energetická agentúra je pomyslenosť hospodárstva. A pre mňa je veľmi dôležité aj z pohľadu tohto, aby tí ľudia potom prinášali tú hodnotu aj do toho národného hospodárstva, aby to naozaj bolo aj neskôr v nejakom výkone. Nejde len tú vedu a výskum, ide o tie inovácie, ktoré by mali byť v produkcii, aby sa to stalo reálnym produktom, aby sa to stalo reálnym produktom, ktorý má samozrejme v ideálnom prípade aj nejaké celosvetové trhy. A keď sa vrátim späť a premostím zase spätne na tie workshopy, tak my hovoríme na tých workshopoch tým mladým ľuďom aj o tom, aké sú napríklad možnosti financovania ich i nejakého inovačného nápadu, respektíve, ak to povieme, ako startupu, to znamená, dostávame napríklad zoznam nejakých, alebo hovoríme o tom, čo je nejaký crowdfunding, čo je nejaký, aké sú nejaké prípadne investičné fondy, ktoré im môžu v tomto pomôcť. A toto ja považujem osobne za veľmi dôležité, aby videli, že nie je tu len mechanizmus na vzdelávanie, ale je tu aj nejaký finančný a exekutívny mechanizmus toho, ako tú inováciu a reálne, lebo tá inovácia, ako myslím, pán profesor Žagalík povedal, všetci sa chceme mať prežiť nejakú kvalitu života, prežiť ho nejak kvalitne. A toto je presne o tom, že musia tí ľudia vidieť, že tá inovácia sa prenie na nejaký produkt, na nejakú úspešnú v konečnom dôsledku firmu a tá firma ich bude živiť ich rodiny a bude živiť ďalších ideálne x zamestnancov, ktorí sa budú mať kvalitne dobre, pretože tá firma je inovatívna, je zaujímavá, má medzinárodné projekty a toto je to, čo aj Slovenská inovačná energetická agentúra sa snaží tým ľuďom a snažíme sa my rozprávať ľuďom už na stredných školách. Ďakujem pekne. Ako reagujú tí mladí ľudia? Jedna vec je workshop, zúčastňuje sa a teraz máte aj spätnú väzbu alebo monitorujete ďalej, ako oni pokračujú? Áno, my sme dokonca teraz nedávno robili nejaký prieskum, urobili sme taký dokument a je to nejaká komplexná analýza po nejakom čase, kedy ten projekt bežal. Z tej analýzy vyplýva mnoho vecí, bol to nejaký questionnaire, kde oni vlastne vyplňali niektoré otázky, ktoré smerovali najmä k tomu, že či vlastne chápu vôbec význam slova inovácia, či vedia, o čom to je, či tie workshopy sa im zdajú adresné a tak ďalej, a tak ďalej. Ja si myslím, že tá spätná väzba je dobrá. Ako hovorím, ja som na niektorom aj bol a tí ľudia sa zapájajú. Sú na začiatku, poviem to všeobecne, ja si myslím, máme tu veľké talenty a majú veľký potenciál a to, čo zhrniem, čo vyplýva z tej štúdie asi také najzávažnejšie, je slabé sebavedomie tých mladých ľudí. To znamená, to sebavedomie toho, že sa do toho aj naozaj pustia,
že nepôjdu, povedzme, systémom takej tej bezpečnej cesty, lebo bezpečná cesta je, že prídem a pôjdem robiť do nejakej korporácie a tam budem, prežijem ten možno kvalitný život s nejakým príjmom, a ktorý tam budem mať, ale tá možno práve tá nebezpečná cesta, cesta toho inovátora je to, že sa pustí do tej inovácie a bude ju aj realizovať. A toto sebavedomie tým mladým ľuďom chýba. To je asi taký hlavný možno, že to zistenie si workshopov. Výborne, ďakujem veľmi pekne. Ja len doplním jednu informáciu, že práve počas prestávky súťaže mladých vedátorov, počas prestávky Festivalu vedy a techniky AMAVED, bude dnes o 13. takýto workshop. Môžete si ho pozrieť. Takže dovolte mi teraz prelistovať. Pán Žangel, nech sa hlásil. A môžem. A nech sa páči. Strašne ma, profesor. To mi dobre padlo, čo povedal pán Blaškovič. Ja som prešiel veľa krajín, kde som videl, povedzme, ako príklad uvádzam Čínu, kde tí študenti sú vedení k tomu, že chápu to, čo sa v škole naučia, ako príležitosť na podnikanie. Nehovorím, že všetci, ale veľká časť tých študentov a prichádza aj s fantasmagorickými nápadmi, ale tá škola ich podporuje. U nás presne to, čo povedal pán Blaškovič, ja mám takú skúsenosť, že my sme všetci naučení, že skončím vysokú školu a potom sa dobre zamestnám a budem mať dobré miesto v nejakej prosperujúcej firme. Ale veľmi málo mladých ľudí uvažuje o tom, že to, čo som sa v škole naučil, vlastne tá vedomosť je istá komodita, ktorá sa dá zmaterializovať. A podľa mňa tento druh výchovy, ja nehovorím, že máme robiť všetkých takých, ale v tých ľuďoch, ktorých to je, mali by sme byť schopní na školách k tomu podporovať. Za nás za akadémiu hovorím, my naozaj robíme teraz každoročné školenia pre doktorandov, aby chápali, že to, čo robia, má svoj potenciál, pokiaľ sa rozhodnú ísť touto cestou. Čiže ja absolútne súhlasím s tým, čo povedal pán Blaškovič, a treba na tom pracovať, ten môj názor. Prepáčte, že som sa vsunul. Nie, ja by som aj poprosil ďalej, je to voľná diskusia, to znamená, že aby ste aj druhým nadviazali na ich myšlienky a rozvinuli. Ja v tejto súvislosti by som poprosil pána predsedu AMAVETu, ktorý je súčasne aj prorektorom Žilinskej univerzite v Žiline, keby, Jožko, u vás vlastne je také spojenie, vychovávate tých mladých v rámci AMAVETu, ale zase na druhej strane na tej akademickej pôde máte tých, ktorí dospeli a už sú študentami vysokej školy. Ako vidíte vy tento problém? Ja plne súhlasím s tým, čo bolo doteraz povedané, a pán predseda akadémie vied, Pálko Žagalík to povedal presne. A to je to, čo sa snažíme aj my na Žilinskej univerzite podporiť. Samozrejme, my tu dnes hovoríme o prírodných vedách, ktoré zastupuje pán dekan Fedor, ale zároveň chceme hovoriť aj o technike, a ja sa hrdohlásim k tomu, že Žilinská univerzita v Žiline je technickou univerzitou, a práve preto sme zaviedli aj predmet povolanie podnikateľ, ktorý je prierezový cez všetky fakulty, a práve SIA a pán generálny riaditeľ Blaskovič, verím, že mi dá zapravdu, spolupracujeme, a cez náš inkubátor, ktorý sme vytvorili v Univerzitnom vedeckom parku, ktorý bol podporený práve zo štrukturálnych fondov, a prostredníctvom toho sme vytvorili to prepojenie na študentov a ich budúce firmy. Či to bolo úspešné alebo nie, to sa dozvieme o pár rokov, ale tie výsledky už prichádzajú. My sa zároveň hrdohlasíme aj k najúspešnejšiemu spin-offu na Slovensku, a tým je CEIT, ktorý v súčasnosti kúpilo ASECO, a mohli by sme o tom diskutovať, a myslím si, že sú to veľmi dobré príklady aj od nás z regiónov, takže v tomto som veľmi rád, a som rád, že táto diskusia sa uberá týmto smerom, a som rád, že aj mladí ľudia to počúvajú a že budú takýmto spôsobom rozmýšľať. Veď preto sme založili Festival vedy a techniky, aby sme mladým ľuďom ukázali a zobrali ich do sveta. Keď si zoberiete pred 30 rokmi, tu nebola súťaž, ktorá ich niekde odviedla. Boli olympiády, plne súhlas, ale my sme prišli s konceptom práve tej posterovej prezentácie, ktorá je úspešná na ISF v Spojených štátoch alebo na ďalších súťažiach, a v neposlednom rade aj súťaže Európskej komisie EUCIS, ktorá je takou vlajkovou loďou vysielania našich študentov, kde sme zástupcom Slovenskej republiky. Takže som veľmi rád, a
plne súhlasím aj s tým, čo hovorili moji predrečníci a teším sa aj na ten poobedný vstup, ktorý bude z OSIE, aby ste videli, že naozaj cez ten biznis sa to dá pretaviť tie vedomosti, tak ako povedal pán predseda Akadémie vied. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán profesor, predseda AMAVETu. Nejak sme sa dostali od tých osobností vedy, už dnes hotových a špičkových, pracových súčasne, sme sa dostali teda k tomu, čo najskôr musíme vychovať. A chcel sa spýtať zástupcu Slovenských elektrární, pána Šarišského, vy asi náhodou nie každý rok ste pri tom, pri týždni vedy a techniky a pri festivale vedy a techniky AMAVET. Čo vás tomu vedie a aké máte aj nejaké konkrétne výsledky tejto spolupráce a partnerstva? No určite nie sme náhodou každý rok partner Týždňa vedy a techniky a festivalu vedy a techniky a nie sme dlhoročným partnerom AMAVETu. Naozaj vedie nás k tomu to, že sme firma, ktorá vyrába energiu, elektrinu, ktorá je postavená na práci technikov, ktorá vychádza z vedeckých poznatkov a ktorá využíva mnohé vedecké výsledky vo svojej každodennej práci. Zároveň robíme niečo, čo je extrémne prospešné, respektíve nevyhnutné pre udržanie dnešnej civilizácie. A máme tak určitú spoločenskú zodpovednosť. Nie len za to, čo robíme, ale aj za podporu mladých talentov. Tá diskusia, ktorá tu doteraz odznela, bola veľmi zaujímavá. Dotkla sa niektorých tém, s ktorými pracujeme aj my, napríklad udržanie životnej úrovne. Tá je podmienkou udržania súčasnej životnej úrovne je, že budeme vedieť vyrábať, či zabezpečovať energie, alebo vyrábať v priemysle, čo opäť nejde bez toho, aby sme mali dostupné, spoľahlivé energetické zdroje. Druhá vec je, ktorá s tým veľmi úzko súvisí, je životné prostredie. Neviem, či ste zaregistrovali, ale prebehla médiami odbornou tlačou správa, že tento rok bol prvým rokom, kedy o tomto čase nezamrzlo Arktické more. Je to priamy dôsledok klimatických zmien, ktoré my vidíme každodenne. A môže sa to veľmi negatívne preniesť aj do našich zemepisných šírok tento rok, budúci rok, rôznymi zmenami počasia, čo má samozrejme vplyv na rôzne ostatné udalosti. Ale samozrejme, to je otázka toho, že akým spôsobom dokážeme vyrábať energie, pretože až 3/4 skleníkových plynov, ktoré spôsobujú túto klimatickú zmenu, sú vypúšťané do ovzdušia práve v dôsledku toho, že vyrábame energie nejakým spôsobom primárne z fosílnych palív. No a pevne verím a viem aj z minulých ročníkov, že množstvo z mladých vedátorov, množstvo z talentovaných mladých ľudí sa zaoberá práve touto témou, ako dokážeme vyrábať naše energie alebo tú energiu, ktorú potrebujeme k zachovaniu našej životnej úrovne ekologickejšie, bez emisí skleníkových plynov. No a je to aj, toto je ten dôvod, ktorý drajvuje našu podporu AMAVETu. Ďakujem pekne. Je veľmi príjemné počuť zástupcu Slovenských elektrární, že dávajú dôraz na životné prostredie, pretože v minulosti výroba elektrickej energie bola významným znečisťovateľom životného prostredia. Takže to nás veľmi teší všetkých, čo počúvame tieto slova. Ja by som, keďže sme trošku stále pri tom festivale vedy a techniky AMAVET, spomenul to, čo nás čaká v stredu. V stredu tiež na tomto linku si budete môcť pozrieť a vypočuť online konferenciu o popularizácii vedy a techniky na Slovensku. A to z príležitosti 30. výročia AMAVETu. To už dá sa povedať aj dospelák, 30-ročný. A je sa s čím podeliť skúsenosti. Ale najmä my sa podelíme tým, že sa spojíme so živými príbehmi, so živými ľuďmi, ktorí v podstate AMAVET absolvovali, respektíve sú našimi absolventmi a zúčastnili sa na našich súťažiach. Mnohé práve, ako povedal profesor Ristovej, išli do sveta, zvíťazili tam. Aj keď nezvíťazili, skončili treba štvrtý vo svojej kategórii, ale ich to úžasne posunulo
ak vám poviem osobnú skúsenosť, že keď človek dostáva tie maily tých mladých ľudí, tak to pôsobí až neprirodzene, jak sú nadšení tým, že mohli ísť do sveta a tam súťažiť a stretnúť sa s rovesníkmi. Takže toto všetko si budeme môcť pozrieť v konferencii, ktorá začne v stredu od 10. potrvá 2 hodiny do 12. hodiny. A nazvali sme ju podľa nového sloganu AMAVETu do budúcna AMAVET vedecký kompas pre mladých. Podotknem, že sa spojíme aj so Spojenými štátmi americkými, kde máme dvoch, samozrejme podstatne viac, ale s dvomi sa stretneme aj online. Je to Marek Buchmann a Eva Kľúčovská. Budú to veľmi zaujímavé stretnutia, takže poprosím vás to trošku fandiť tým mladým, pozrieť si to, pretože naozaj tam tie životné príbehy povedia, že títo naši hostia, ktorí momentálne hovoria o význame mladých ľudí pre rozvoj vedy a techniky na Slovensku, majú nie 100% pravdu, ale 200%. Takže ja možno preladím na pána štátneho tajomníka. Pán Pavlis, počujete ma? Vo svojom úvode ste spomenuli festival AMAVET ako príklad toho, kde sa rodia budúci talenty. Ja na vás prezradím, že ste sám sa zúčastnili ako AMAVETiak súťaži, čo je veľmi dobre. Teraz si môžeme fandiť, že máme človeka na ministerstve, ale nezneužijeme samozrejme. V každom prípade, už niekoľko rokov je partnerom a odborným garantom AMAVETu Slovenská akadémia vied. Nepriamo povedané, úspešní súťažiaci sú potenciálnymi vedcami na pôde akadémie vied. Tiež na strednej škole ste toto zažili. Ako si spomínate na tieto roky? Myslíte na strednú školu pravdepodobne? Hej. Áno, na strednej škole, keď ste boli AMAVETiak. Na strednú školu si pamätám, teda spomínam veľmi dobre, to asi každý, kto absolvoval nejaké to obdobie, tak spomína na to dávnejšie obdobie, že ako to bolo vtedy fajn. A ja si myslím, že to boli pekne strávené roky života a naozaj skutočne sme tam boli taká nejaká partia ľudí, ktorých tá veda zaujímala, najmä teda prírodné vedy konkrétne, či už to bola teda fyzika, chémia, alebo teda aj matematika, hoci nie je to úplne že prírodná veda. A to potom zrejme aj nejakým spôsobom ovplyvnilo to, že ako sme sa ďalej profilovali. Čiže ja som skončil tu na ministerstve. Ďalší taký kamarát z tej partie, ten je na ETH v Zürichu a ďalší pôsobil, myslím, na Žilinskej univerzite. A teraz neviem, či je na Žilinskej univerzite alebo niekde tam v tom regióne, čiže opäť v tom vednom univerzitnom prostredí. Takže určite nás to nejakým spôsobom nakoplo a dúfam, že to nakopne aj viacerých. Srdečne vďaka. Nakoniec od 11. kto budete mať čas, môžete pozerať prezentácie týchto vedatorských projektov. Ja by som možno v súvislosti s otvorením týždňa vedy a techniky na Slovensku poprosil teraz pána profesora Kyseloviča ako generálneho riaditeľa Centra vedecko-technických informácií. Keby niečo z toho, čo teraz počul, najmä od tých mladých, povedal nám, čo nás čaká tento týždeň, pretože Centrum vedecko-technických informácií je organizátorom týždňa vedy. Čo nás čaká tento týždeň? Samozrejme, nechceme nejaký harmonogram presný, ale z hľadiska tých problémov, o ktorých sme momentálne hovorili, či sa tam naši diváci nájdú. Ďakujem za slovo. A musím povedať, že keď som na začiatku povedal odpoveď na vašu otázku, že neviem, akým spôsobom zabezpečiť na Slovensku, aby veda a technika sa stali hybnou silou ekonomiky a ako zabezpečiť, aby sa vyšiel záujem o štúdium. Myslel som to v tom duchu, že toto neviem a myslím si, že veľa, ani málo kto vie presne, ako to v skutočnosti zabezpečiť, ale určite viem, o čo sa musíme pokúsiť,
o čo sa musíme pokúsiť na všetkých frontoch. Ja som veľmi rád, že sa vám podarilo zorganizovať takýto panel, ktorý ide cez celé spektrum inštitúcií a organizácií a ministerstiev, do ktorých to spadá. Ako je zretelné z tohto rozprávania, určite to platí aj pre mňa, my všetci sa chceme pokúsiť vo svojej oblasti vytvoriť podmienky, aby sa takýto transfer technológií alebo takýto systém posunul v chápaní nutnosti vedy, techniky a nutnosti vzdelávať ľudí, študentov tejto oblasti, stane významným krokom vpred. Čo je najpodstatnejšie, a to ja cítim ako kľúčový bod, je synergizmus tohto efektu. Ako farmakológ učím študentov, že jeden liek plus jeden liek neznamená, že to bude efekt dvoch liekov, ale že to bude synergický účinok minimálne 3+. To znamená, sme schopní spojiť dokopy veci, ktoré následne ovplyvnia ten organizmus tak, že bude úplne inak liečený alebo iným princípom. A toto myslím, že platí aj v tejto oblasti. Ja si absolútne som presvedčený o tom, že sa vytvárajú podmienky na to, aby sa tu robili aktivita tých najmenších od základných škôl cez stredné školy, to je aj úloha vašeho AMAVETu a našeho spoločného týždňa vedy a techniky, keď tých podujatí nie je jeden, dve alebo tri, ale je to stovka podujatí a ešte ďalšie na to navezujúce podujatia a každý z tých to podujatie si nachádza svoju vlastnú platformu, ako to bude robiť. Či to budú online besedy, alebo to budú inštruktáže, alebo to budú filmy, ktoré sú budú premietané, alebo to bude výstavka diel, alebo to bude aktivita smerovaná k deťom, aby kreslili, alebo aby niečo napísali. Je to obrovské množstvo podujatí, ktoré budú prezentovať výsledky jednotlivých laboratórií, skupín, expertov. Budú tam určite urobené také, ako sme spomínali, ako budete mať vy kontakty s ľuďmi, ktorí sú v zahraničí, ktorí priniesli skutočne prevratnú slovenskú vedu. Čiže bude to obrovské množstvo podujatí, ktoré má navodiť atmosféru. Ale k tomu samozrejme musí byť aj tá atmosféra, ktorá tu odznela. Musia sa učiť peniaze na to, aby boli dobre zaplatení učitelia, aby boli vytvorené podmienky pre tie špičkové týmy, aby sa mohli vytvárať spin-offy, start-upy, aby sa mohli vytvárať tie záležitosti. Preto si myslím, že je kľúčovým, aby sa tu vytvorilo to synergické podhubie, aby tí ľudia začali chápať podobne, ako to chápu dnes v rámci covidu, že bez vedy a akcelerácie vedeckých poznatkov a vytvorenie optimálnych podmienok sa nedostaneme k tomu, aby sme mali lepšie testovacie látky, aby sme chápali, ako tá choroba funguje, aby sa objavili očkovacie látky, nové terapie. To všetko vyžaduje ten synergizmus pôsobenia cez celé spektrum a nie len v regionálnych alebo malých systémoch, ale minimálne celé krajiny a v tomto prípade som rád, že sme súčasťou Európskej únie, ktorá vytvára na to podmienky a v rámci svojho najväčšieho vedeckého programu Horizont 2020 má to ako jednu z východisk, ktoré sa musia robiť a takisto je to aj východisko pre ďalšie rozpočtové obdobie, keď sa majú získať peniaze aj na položku, ktorá je špeciálne napísaná transfer technológií. Prečo o tom rozprávam je, pretože CVTI má transfer technológií ako samostatnú sekciu, má Národné centrum transferu technológií a my už niekoľko mesiacov sedíme, aby sme pripravili novú stratégiu tohto transferu technológií a v tom je už aj moje stretnutia, či už to bol s prediteľom prezidentom Sauky, alebo to boli všetci zúčastnení páni, pretože s každým som sa stretol a sme o tom rozprávali. Takže napriek tomu, že ja osobne neviem, ako to zabezpečiť, ale viem, o čo sa pokúsiť, a to je pokúsiť vytvoriť tá synergizmus cez celé spektrum inštitúcií a vytvoriť ten celoplošný tlak na to, aby si ľudia uvedomili, akú vedu máme, ako kvalitnú vedu máme, čo vieme zabezpečiť v rámci škôl, aké perspektívy majú naši ľudia. Čiže myslím si, je to táto otázka synergického pôsobenia, ktoré je vidno aj v tom týždni vedy a techniky, kde tých podujatí je neuveriteľne veľa od prezentácií filmov až po výstavky diel a obrázkov detí, ktoré kreslili svojho vedca. Ďakujem pekne. Krásny pojem, synergické podhubie. Ak dovolíte, budeme ho používať. Viem, že pri nástupe do funkcie generálneho riaditeľa CVTI ste hovorili, že týždeň vedy a techniky je málo, že to by mal byť mesiac. Možno rok. Určite bude. Ja si myslím, v mojom chápaní systémov to bude. My máme pripravené projekty, ktoré budeme realizovať najbližšie obdobie a budeme budovať nové centra
pre tú zážitkovú vedu, by som to tak nazval, ako máme vybudované Aurelium, tak musíme a máme záväzok vybudovať tieto centra po Slovensku, vytvoriť niekoľko centier v rámci našich systémov. Ďalšia naša vysoká aktivita ide práve cez knižnice, pretože viete, knižnica dneska už nie je ukladanie kníh do nejakých zväzkov, ale je to ukladanie informácie. Dnešné informácie sú 0 a 1. To znamená, že my chceme vlastne do tých všetkých kníh, ktoré existujú priamo pri ľuďoch, vniesť túto možnosť informácie a tie knižnice prepojiť s nami, aby tí ľudia, ktorí chodia okolo a si počúvajú knižky, aby našli tam obrovské množstvo ďalších informácií, ktoré budú súvisieť, aby tie deti, ktoré si chodia počúvať prvú knižku, zároveň aj videli prvý teleprezenčný systém, videli virtuálnu knižnicu, videli virtuálne veci, ktoré si môžu tam preklikať a získavať tieto informácie. To znamená, že ten náš systém sa snaží rozšíriť a určite to nebude len ten týždeň, ale budeme sa snažiť ten systém celoročne prepojiť a vytvoriť nejaký kontinuálny proces zo strany našej, tým, že vrcholom by mal byť samozrejme ten týždeň vedia techniky, aby sa to aj trošku spopularizovalo v rámci tých médií a v rámci tej celospoločenskej atmosfére. Srdečne ďakujem za komplexný pohľad. Páni, neviem, nakoľko máte potrebu povedať ešte nejakú svoju vlastnú myšlienku. Ja som vás počúval pozorne. Ja som si pripravil niektoré také myšlienky, ktoré by sme mohli potom dať aj do tlačovej informácie pre médiá. Ja by som sa ich pokúsil teraz zhrnúť. Kľudne ma zastavte, usmernite, zmente. Aby sme naozaj po tejto diskusii aj vyslali konkrétny signál pre Slovensko a najmä, aby sme synergické podhubie oživili. Takže pozitívne východiska súčasného stavu vedy a výskumu na Slovensku, keď to tak zhrniem, môžeme povedať, vieme vyhľadať talenty a dať im priestor na rozvoj v mimoškolskom neformálnom vzdelávaní. Máme vedecké osobnosti, kapacity uznávané po celom svete. To sú postuláty nemenné. Veda sa stala v týchto dňoch nádejou, aby sme sa dostali z vírusovej pandémie. Konkrétne môžeme hovoriť o špičkových vedeckých pracoviskách a firmách, ktoré ukázali svoje nadpriemerné výkony a naozaj dokázali v krátkom čase vyvinúť a vyrábať unikátne diagnostické testy, aj keď sa venovali predtým iným diagnózam. Ja konkrétne aj spomeniem, že tá synergia, ktorú povedal pán profesor Kyselovič, je vo Vedeckom parku Univerzity Komenského, Biomedicínskom centre Slovenskej akadémie vied a firme Multiplex DX. Za týmto všetkým sú aj konkrétne osobnosti, ako biochemik Pavol Čekán, virológ Boris Klempa a vedec Robert Nistrik, ktorí naozaj v tomto čase urobili aj nechtiac teda popularizáciu vedy a techniky. Takže toto je stav konkrétny. A na tú ťažkú otázku, aby veda a výskum sa stali hybnou silou slovenskej ekonomiky, musíme. Vychádzam z vašich myšlienok. Zvýšiť sebaúctu, síce k malému Slovensku, ale s veľkými osobnosťami vedy a techniky a so špičkovými vzdelávacími vedeckými inštitúciami, aby mladé vedecké talenty realizovali svoj doma. Zmeniť doterajšie spriemerované hodnotenie vedeckých inštitúcií a nastaviť hodnotiace kritériá financovania vedeckých pracovísk podľa dosiahnutých výsledkov. Výrazne podporiť kreatívne myslenie v inováciách a najmä nové podnikateľské nápady a projekty, pretože nie všetci by mali ísť do zamestnania, ale mali by začať podnikať, veľmi pekná myšlienka. Ďalej, vytvárať príležitosti pre mladých ľudí po vyučovaní, trošku si prihrieme polievočku aj my Amavet, aby svoj talent mohli za podpory. A teraz chcem zdôrazniť to, čo 30 rokov sme nezažili. Systémových opatrení a zabezpečenia financovania. Rozvíjať v neformálnom vzdelávaní, ktorého príkladom je 30-ročné občianske združenie Amavet, vedecký kompas pre mladých. Naozaj, ja poviem za seba a predtým, ešte keď vám dám slovo, či niečím to doplniť alebo zmeniť, by som chcel povedať, že toto 30-ročné
združenie existuje na princípe dobrovoľnosti. Kto nás pozná, všetci hostia, ktorí teraz diskutujete, poznáte Amavet. Vám to vysvetľovať nemusím. Všetko je to robené po vyučovaní, pokiaľ hovorím o vedúcich klubov a učiteľov, pedagogov. Vedenie na súťaž, opäť pedagog, učiteľ so svojím žiakom vedie ho po pracovnom čase. Že nie sú zabezpečení a finančne zabezpečení pedagogovia, je jedna vec. OK, sú šťastní tých výsledkov svojich žiakov. Ale asi by bolo treba aj tak, ako je formálne vzdelávanie, systémovo financované, asi by bolo treba aj neformálne vzdelávanie. Toľko z mojej strany. Poprosím vás, máme ešte nejakú minútku do 11. hodiny, prípadne aj viac, ale o tej 11. bude otvorenie týždňa vedy a techniky Amavet a naši potenciálni vedci začnú súťažiť. Nech sa páči, kto ma chce doplniť, doplniť, zmeniť. Tak ja by som, a teraz som zase, ja vás predbehol, pán predseda. Ja by som k tomu len doplnil toľko, že vravel som o tom, že čaká nás veľa práce na tom, aby sme dostali tú vedu do stredu záujmu spoločnosti a zatraktívnili ju pre mladých ľudí, že nás čakajú aj nejaké organizačné zmeny. A pri týchto, ja si myslím, že vždy najlepšie, keď tá iniciatíva vychádza nejakým spôsobom z dolu, keď tí ľudia, ktorí majú nejaké to nadšenie a nejakú tú svoju predstavu, tak tú predstavu vedia nejakým spôsobom konkretizovať a my ju potom len pomôžeme na ministerstve zhmotniť. A preto sú mi aj sympatické takéto práve záujmové neformálne aktivity, ktoré na podklade toho, že niekoho tá veda naozaj baví a chcel by ju dostať do popredia, tak obetujú nejaký vlastný čas a snažia sa ho priniesť k ľuďom, v tomto prípade k mladým ľuďom a teda k tým nádiam tej slovenskej vedy. Takže ja v tomto prajem veľa úspechov. Chcem vyzvať teda všetkých, že teda naozaj nehatia svoje iniciatívy a svoje názory. My sa ich budeme snažiť podporiť a verím, že tomu pomôže aj úspešný festival vedy a techniky tento rok. Srdečná vďaka. Pán predseda akadémie. A som sa chcel ospraviť, lebo budem musieť odísť, pretože zasadá Medzinárodný poradný zbor Slovenskej akadémie vied teraz od 11. A to je vlastne ten príklad. Sa vrátim k tomu pohľadu do zrkadla. Aby sme, tento Medzinárodný poradný zbor je presne, aby nás udržal v tej kondícii, aby sme boli schopní sa dívať. A chcem dopredu povedať, že pohľad do zrkadla býva naozaj veľmi drsný a ťažký. A my všetci potrebujeme si naozaj držať palce, aby sme tento proces zvládli, aby sa nám po ceste nerozsypal. Takže všetkým mladým ľuďom, ktorí sa súčasnia tohto festivalu, držím palce. To sú totižto tí recipienti našich rozhodnutí. A držte nám palce, aby sme robili rozhodnutia dobre. Ďakujem pekne. Srdečná vďaka. Myslím si, že veľmi silná myšlienka na záver a povzbudenie mladých. Páni, ak nemáte ešte svoj postrek, príspevok do našej diskusie, ja vám sa chcem veľmi srdečne poďakovať. Myslím si, že sme rozprávali k veci a verím, že aj týždeň vedy a techniky na Slovensku a festival vedy a techniky Amavet dopomôže urobiť jedne krok, tak aspoň krôčik dopredu a najmä aj v popularizácii vedy pred lajkami pred verejnosťou. Ďakujem vám za pozornosť, za účasť v diskusii.